krásne slnečné dni vystriedalo niečo podobné, ako máte možnosť práve v tejto chvíli zažívať, a hlavne dátum 2. september, ktorým začína ranné vrčanie budíka, školské povinnosti a s ním všetko, čo so školou súvisí. Skôr však, ako nabehneme na školský systém, taký, aký máme zaužívaný, musíme tento školský rok aj slávnostne otvoriť, tak mi dovolte, aby som medzi nami privítala samozrejme vedenie našej školy a vedenie mesta. Za vedenie mesta vítam pani inžinierku Alenu Kazimírovú. Vítajte. Za vedenie našej školy vítam našej pani zástupkyňu, v prvom rade pani zástupkyňu pre prvý stupeň, pani magisterku Miroslavu Urbanovú. Pani zástupkyňu pre druhý stupeň, pani doktorku Ľubicu Kasanovú. A samozrejme človeka najdôležitejšieho na našej škole, pani magisterku a našu pani riaditeľku, pani magisterku Gabrielu Debnárovú. No a hneď ju v tejto chvíli aj poprosím o slávnostný príhovor. Prajem vám pekný deň a všetkých vítam na slávnostnom otvorení nového školského roka. Som rada, že môžem pozdraviť všetkých zamestnancov školy, bez ktorých si fungovanie školy nevieme predstaviť. Teším sa, že môžem privítať rodičov našich žiakov, ktorí svojou účasťou dokazujú, ako veľmi im na svojich deťoch záleží, ale hlavne s radosťou vítam všetkých našich žiakov, kvôli ktorým sme sa dnes tu zišli. V kútiku srdca určite túžia, aby tento napínavý príbeh mal určite šťastný koniec. Tento krásny dobrodružný príbeh sa začína už dnes a keď v ňom chcete vystupovať aj vy a lákava vás dozvedieť sa, čo sa bude diať zajtra, o týždeň, mesiac alebo až 30. júna, potom neváhajte, vstúpte do tohto príbehu a už zajtra môžete zažiť niečo originálne. Zvlášť krásne zážitky v školskom príbehu ponúkame našim prváčikom, ktorí prvýkrát vstupujú do tohto pre nich úplne neznámeho prostredia. Zvlášť napínavý príbeh sa bude odohrávať u tých žiakov, ktorí v tomto školskom roku končia školskú dochádzku. Pre nich je to výzva na pokračovanie v štúdiu a je to výzva, ako sa neskôr uplatniť na trhu práce. My, všetci zamestnanci školy, sme tu rovnako pre všetkých žiakov, a o vašom tohtoročnom dobrodružnom príbehu vás budeme sprevádzať tak, aby ste sa čo najviac naučili, získali čo najviac praktických skúseností, aby ste nezabúdali na správnu voľbu životných hodnot, aby ste uprednostňovali zdravý životný štýl a dodržiavali pravidlá slušného spoločenského správania a aby ste do školy chodili rady. Bude záležať od vás, vášho prístupu k práci a vašich postojov k školským povinnostiam, aký úspešný bude tento školský rok v našom spoločnom príbehu. Ďakujem veľmi pekne, pani riaditeľko, za slávnostný príhovor. Poprosím aj pani viceprimátorku pár slov. Počasie nám nepraje, dovolte aj mne, mene vedenia mesta, mene svojom vám poblahoželať, že sme sa všetci takto stretli na začiatku školského roka. Zvlášť chcem privítať našich prváčikov s rodičmi. Verím, že sa aj tejto škole bude páčiť. A učiteľom želám pevné nervy, trpezlivosť aj rodičom a samozrejme zodpovedných a usilovných žiakov. Ďakujeme veľmi pekne, pani viceprimátorke. No, milé deti, milí rodičia, nebudete mi veriť, ale dnešný prvý školský deň máme šťastne za sebou. Prváci a piataci v tejto chvíli pôjdu do svojich tried, kde sa zoznámia s novými pani učiteľkami, s novými vecami, ktoré si nájdu na laviciach, kde sa dohodnú o tom, ako bude fungovať vlastne ich školský život. No a prvostupniarov, aby naozaj prišli 7.30 do šatne, kde dostanú znovu kľúčiky od svojich skriniek. No a vyučovanie zajtra bude trvať pre prvý stupeň do 11.20, a v podstate aj tento týždeň. A po... Takisto sa môžete zapísať aj do školskej jedálne, ktoré ešte ste si nepoplatili lístky. Myslím si, že to je z organizačných vecí asi na dnes všetko. Nemusíte mať z toho žiadne nervy, pretože v takejto istej situácii, ako ste vy tu dnes, tak je vraj na Slovensku 660 tisíc študentov. Takže vidíte, títo všetci dnes nastúpili do školy. Ďakujem vám veľmi pekne a teším sa na stretnutie s vami zajtra 7.30. Dovidenia.
zvoní, závor sa ju zahorí, ver, že škola bude zvoní, brána sa jej otvorí. Krdel detí smiechom sa rá, dolavice s taškami. Skúsia nové pojmy hľadať, leto je už za nami. Farba listia, ďakujem. Vážení rodičia, starí rodičia, priatelia školy, no a milí žiaci. Žiaci aj učitelia majú školu radi, nech hovoria čokoľvek, lebo sú tam prestávky. To povedal jeden český novinár a herec, to vtipný a zároveň výstižný výrok o škole. Avšak po zrelom uvážení zistíme, že škola má viac prednosti, ako sú len prestávky. Kde sa už opäť za chvíľu začne školské vyučovanie. Čas krásny letných prázdnin sa dnešným dňom skončuje. A tak sa učitelia, aj vy, milí žiaci, po tomto krásnom času znova stretávame. Začína sa nový školský rok 2019-2020. Verím, že obdobie prázdnin bolo pre vás všetkých pohodové, oddychové, že ste si mali možnosť užiť bezstarostné oddychové chvíle v kruhu najbližších a kamarátov, že ste načerpali nové sily, najmä fyzickú a psychickú pohodu. V školskom roku 2019-2020 budeme vzdelávať žiakov podľa inovovaného školského vzdelávacieho programu vo všetkých ročníkoch prvého aj druhého stupňa. Jedné pani učiteľky v jednotlivých triedách budú. V prvom ročníku magistra Šatárová. Dobrý deň. Všetci
vašej novej triede. Kto z vás vie, ako sa volám? Pamätáš si? No, skús povedať. Pamätáš si? Nepamätáš? Keď sa stretnú ľudia spolu, tak sa majú pozdraviť. Pozdravili sme sa. Volám sa Marta Šatarová a budem vaša pani učiteľka a tu v tejto krásnej triede sa budeme spolu učiť. Áno, počítať sa budeme učiť a ešte písmenka, presne tak, aj takú nástenku máme, ak ste si všimli, keď ste sem prišli. A viete, akú knižočku máte položenú na lavici? A šlavikár, to je taký domček pre písmenká. Tam sú písmenká, s ktorými sa budete kamarátiť aj vy. Kto sa chce kamarátiť s písmenkami? Dajte hore ručku, kto sa chce s nimi skamarátiť s písmenkami? A tiež sa bude chcieť kamarátiť s písmenkami. Ešte mi povedzte. Kto sa tešil? Hore ruky. Ja! Dobre. Môžeme dať dobro. A kto mal slzičky dneska? Ty si mal slzičky. A prečo ukazuješ palček dolu? Hej, lebo pršal. No, zahráme sa, naučíme sa nové veci. Áno. A teraz, ja som sa vám predstavila, deťúrence. Toto je prvý rad, druhý rad, tretí rad. Tu sa krásne postavte. Vyberie takúto odmenu, takúto taštičku na ten šlavikár. Môže byť? Dobre. Ako sa voláš? Katka. Katka, si ty a priezvisko máš aké? Dobre, tak si poď Katka zobrať. Tiež. Zober si taštičku, aj cukričky si zober. Zaplieskame Katke. Od 6.30 do 7.30 dní začína vyučovanie a po vyučovaní
pokračovaní až do 16.00, kde si môžete vyzdvihnúť dieťa, kde posielam takisto na kružky. Kto sa prihlási, treba všetky kružky zapísať priebehu septembra, oktobra, dokončíme, že keď budú deti sami asi prihlásite, alebo s tým potom ich vyhnete a prešlite ich si do výšky. Má tak sa dala, že my sa všetci dohodnú. A tam sa vždy mesiac dopredu dávajú peniaze, takže na začiatku aspoň za 2 mesiace a potom sa to... Tak kto má záujem, zaujím papiere, rozdám. Teraz odfotím pri škole.